this motion, setting calm to the commotion. And in our wake, with no mistake, we bring the devotion. To board the ship means to face the sea, whatever it takes to set men free, shaping a whole new reality, charting a course to eternity, rippling out across every shore. Every nation is hearing our roar, 'cause we have a purpose we're sailing for. And salute, ready, to! Everywhere you look, beyond we're bringing harmony, forging the heroes, shaping lives. This is our legacy. On the Freewinds, charting our story, we're walking in eternity. On the Freewinds, making the world empty, and filling the masterpiece. On the Ahojte priatelia, takže vás tu vítam. Už sa stalo tak trochu pravidlom, že sme tu tieto útorky po nejakej odmlke. Znovu máme dnešného nášho hostia, ktorý bol u nás aj na Slovensku, a to je pán ANTONINO PAPARONI. Takže privítajme ho znovu z Freewinds a ideme na to. OK, ANTONINO, we are in. Okay, hello everyone and welcome. Takže vítajte všetci. All right, for the people that I don't know, my name is Antonino, Že pre prípad, že by ma niekto nepoznal, volám sa Antonino and I am the Freewinds consultant for Italy and also for Slovakia. a som konzultant pre Freewinds, služby Freewinds, hlavne teda pre Taliansko, ale v poslednej dobe aj pre Slovensko a Čechy. I'm so glad to see all of you. Many of you I know, some of you I don't, so it's a pleasure to meet you. Čiže som rád, že vás všetkých vidím, niektorých poznám, niektorých nepoznám, každopádne som tu rád s vami. Today we are here from my office, my little office. Dnes tu k vám hovorím z mojej malej kancelárie. Okay, and yes, this morning I want to tell you good news. This morning we sent to the ship 16 Italians to the Freewinds. They just left. Hej, a chcem vám dať aj dobré správy, a to je, že práve dnes sme poslali po dlhšej dobe na Freewinds 16 Talianov, priamo na loď. Dnes ráno odleteli. Yay! Cool. That was quite something, because you guys understand there is a lot of barriers, a lot of stops to get things done, but besides all that, we're making things to happen. Dobre, a to je dosť teda úspech, pretože sami viete, že máme určité bariéry a prekážky, ako sa dostať do Karibiku alebo na Freewinds, čiže je to úspech. I would like to announce to you that right now the Freewinds is full of people in full capacity. Chcem vám oznámiť, že teraz loď Freewinds je naozaj plná. Momentálne je úplne naplno vyťažená. Yeah. Actually, we had to take another hotel. We have one hotel for the quarantine, super upstate hotel where people come and they have like 2 weeks vacation. And we had to take another one because the hotel is full, the second is almost full, and the ship is full. So we're working this out.
skutočnosti museli sme tento týždeň nájsť nový hotel, ktorý používame ako karanténu. Alebo teda ono je to tak, že teraz, keď idete na Freewinds, ste na 2 týždne v karanténe, v hoteli, ktorý je prenajatý iba Freewinds. Čiže jeden už máme, ten je plný, loď je plná a ďalší ľudia čakajú v tej karanténe, museli sme zobrať ďalší hotel. Anyway, it's going really good, and I will tell you more about that later. But right now, we're gonna do our seminar, okay? Dobre, čiže darí sa nám dobre, k tomu sa ešte dostaneme, aj ako sa tam dostať a tak ďalej, ale teraz poďme k nášmu semináru. So, the first thing I want to ask you is to get closer to the computer or to the phone that you're using for this Zoom phone call. Čiže prvé, čo chcem, je, aby ste išli bližšie k vašej kamere, alebo aby ste proste boli pripravení. Okay? Great. Second thing, have a pen and have a paper where you can take notes, because I'm going to give you some things and you might get ideas while I'm talking. You might get ideas and you want to write them down. Dobre, druhá vec, určite si priprav nejaký papier, pero, pretože je možné, že dostaneš nejaké nápady počas toho, ako hovorím, tak aby si to vedel poznačiť. Do you know how much important ideas are? Dobre, viete, ako dôležité sú myšlienky? Let me read you something from Ron. Niečo vám prečítam tu od Rona. Kniha Veda o prežití. I love this book. Ja milujem tú knihu. And at the beginning of this book, Alarej says something very interesting about ideas. Hneď zo začiatku tej knihy Ron spomína niečo veľmi zaujímavé ohľadne myšlienok. Even if this is not part of the seminar, I'm going to Q&A a little bit with you. Dobre, toto vyslovene som nemal pripravené, ale keď som spomenul tie myšlienky, tak to vložím do tohto seminára. All right. So, he says ideas. Čiže tu hovorí myšlienky. Find it in the page number 5. Je to na strane číslo 5. And then he says, theta has its own matter. Tu sa píše, theta má svoju vlastnú hmotu. Well, before I'm going to get a little bit before, and it says something before. Hej, dobre, ale ešte prečítam trochu viac. Predtým ešte hovorí. As soon as we separate these two entities, keď si oddelíme, separujeme tieto dve entity, tieto dve veci, a host of problems heretofore quite complex resolve into simplicity. Tak to nám umožní vyriešiť a pozrieť sa veľmi jednoducho na veľké množstvo problémov. Theta, we could say, comes from the universe of theta. Theta, dalo by sa povedať, pochádza z vesmíru téty, which is different from the mass universe. Ktorý je úplne odlišný od hmotného vesmíru, vesmíru. Theta has its own matter. Theta má svoju vlastnú hmotu. Ideas. A to sú myšlienky. LRH. So, the matter of theta, the composition is made of ideas. Čiže tá hmota, to, z čoho sa skladá theta, sú myšlienky. This is interesting, eh? To je zaujímavé, nie? So, if you see, he's talking about the theta universe. Čiže hovorí tu o hmotnom vesmíre. We're going to talk about that too. K tomu sa tiež dostaneme. Alebo o theta vesmíre a hmotnom vesmíre, k tomu sa dostaneme. Again, my friends, are you ready to start? Takže, sme pripravení začať? Good. Welcome to the seminar. Vítajte na seminári. All right. So now, seminar of today is called How to Stop Fighting and Start Winning. Dobre, dnešný seminár sa volá Ako prestať bojovať a ako začať vyhrávať. Now, my question is, who likes to win? Čiže, kto chce víťaziť? It seems like a stupid question, but not everyone wants to win. Alebo kto chce byť úspešný? Môže to vyzerať ako hlúpa otázka, ale nie všetci chcú byť úspešní. Why some people seems to be winning all the time?
Prečo sa zdá, že niektorí ľudia sú neustále úspešní, when others seems to be trying to win every time and a whole life goes by and they don't achieve that? a iní sa snažia byť úspešní celý život a prejde celý život a im sa nedarí. Now we're gonna talk about that today. Dobre, k tomu sa dostaneme tiež. But we have to look at life from a different angle. Ale potrebujeme sa najprv pozrieť na život z iného uhla. Now, the first word we're gonna clear, as we went over last seminar, is the word universe. Prvé slovo, na ktoré sa dnes pozrieme, spomínali sme ho síce na minulom, ale zopakujeme, je vesmír. And LRH says, LRH hovorí, a universe is defined as a whole system of created things. vesmír sa dá definovať ako celý systém vytvorených vecí. Okay, and then he says, there could be and are many universes. Ďalej hovorí, mohlo by byť a aj je mnoho vesmírov. And there could be many kinds of universes. A mohlo by byť mnoho druhov vesmírov. All right? And then he further says that a universe is an effort to locate oneself. Vesmír je vlastne snaha tétana alebo človeka lokalizovať sám seba. Okay, LRH. So now, but if you see it's a whole system of created things. Čiže vesmír je jednoducho vytvorený systém, celý systém vytvorených vecí. Created by who? Vytvorených kým? By you. Tebou. But you say, well, Antonino, I don't agree with you. Hej. A teraz si môžeš povedať, no dobre, Antonino, počkaj, ja s tebou ale nesúhlasím. There are certain things that I did not create. Teraz sú tu určite nejaké veci, niekoľko, ktoré som ja nevytvoril, I don't like, ktoré sa mne nepáčia, but I find them on my plate. ale mám ich tu na stole. You see, you go through life and then you do your things and then some people come up with some ideas and then maybe they make mistakes that affects you, your work or what you're doing, and you go like, wow, I don't agree with that. It's just their mistakes, it's their problems and they're bringing the problems to me. Lebo môžeš si robiť svoje veci, riešiť svoje záležitosti, niektorí ľudia ti ale vojdu do cesty, robia chyby a ty to máš na stole, máš to vo svojom vesmiere, ale hovoríš si, dobre, ale to som nevytvoril ja, to sú ich chyby, to ja s tým nesúhlasím. You see, so we take a look on this. Now, Dobre, k tomu sa dostaneme. I want you to look at this from different angles. We're going to divide it in 3 universes. Čiže potrebuješ sa na to pozrieť, chcem, aby si sa na to pozrel z rôznych uhlov pohľadu, rozdelíme to na 3 vesmíry. Okay, so the first and the most important right now we're going to talk is your own universe. Your own universe. Prvý, najdôležitejší z nich, ktorý preberieme ako prvý, je tvoj vlastný vesmír. What do we mean by that? Tým myslíme čo? Well, those things that are created just by you. Dobre, to sú tie veci, ktoré si vytvoril proste ty sám, len ty. Your own ideas, Tvoje vlastné myšlienky, nápady, own postulates, vlastné postuláty, your certainties. tvoje istoty. This is very important. Certainties. Veľmi dôležitý moment, istota. There are things that are true for you. Sú veci, ktoré sú pravdivé pre teba. And maybe are not true for other people, but are true for you because you have seen it, you have proved it, and it's real to you. A možno to nie je reálne iným ľuďom, alebo pravdivé pre iných, ale ty si to overil, tebe to je reálne. Which is to say that that thing came into your own universe. Táto vec patrí do tvojho vlastného vesmíru. Then there are other things. A sú tam iné veci potom. That's your own universe. Ale toto by bol tvoj vlastný vesmír. Your projects, your ideas, your postulates, your certainties. Tvoje projekty, tvoje nápady, tvoje istoty. Then you have the others people universes. A potom sú vesmíry iných ľudí. Their ideas, Vlastne to isté, ale ich vesmír. their Ich nápady,
ich istoty, their creations, to, čo oni tvoria, their postulates. ich postuláty. Okay, that's fine. That's okay, no? A to je v poriadku, však nech majú svoj vesmír. And that their universes plus your own universe. A teraz tu ale máme ich vesmíry, každého vlastný vesmír plus tvoj vlastný vesmír. Bring about the agreed upon universe. Sa v určitých veciach zhoduje a súhlasíme s nimi, čiže to vytvorí odsúhlasený vesmír. Better known as the meshed universe. Ten my poznáme, alebo je známy ako mest vesmír. Or better known as reality. Alebo ešte lepšie známy ako realita. Let's take a look on the definition of reality. Dobre, čo myslíme pod realitou? Because if you see, when we talk about reality, people say, well, reality, you have to be real. Don't dream about all these good ideas you have on your job. No. Be real. Lebo mnohí ľudia ti povedia, že realita, pozri, vráť sa do reality, musíš byť reálny, prestaň snívať o všelijakých tých rušných zámkoch, ako prestaň snívať, začni byť reálny. Let's just face it. Akože musíš čeliť, vnímať tú realitu. Maybe you have a great idea for your job or a great idea for your family, and then you start building this up in your own universe. Možno, že máš nejaký skvelý nápad vo firme alebo pre rodinu a začneš to vytvárať vo vlastnom vesmíre. And then somebody comes and say, great. A potom to niekomu povieš a ten ti povie, to je dobré. In the real universe. Ale v hmotnom, reálnom vesmíre to takto nefunguje. They have this gesture. They do like this. The real universe, meaning, come on, man, come to the reality. Majú aj použijú v tom aj takéto gesto, že to tak ako stlačí tými rukami, že poď do reality, ako vráť sa na zem. And what does that mean? Oh, it looks like for the society and for the world and for the people that agree to it. Dobre, čo tým myslíme je, že vyzerá to, že pre spoločnosť a pre ľudí, ktorí s tým súhlasili, bežných ľudí. It looks like the only truth there is what is there in the reality. Tak sa to tvári, alebo vyzerá to, že jediná pravda je to, čo je reálne, v zmysle hmotné, že je to hmatateľné. But let's take a look on the definition of reality. Dobre, ale čo je to realita? Pozor. Ron says, reality. Reality is here on earth. Ron hovorí, realita je tu na zemi. And is agreement as to what it is. Je jednoducho súhlas ohľadom toho, ako veci sú. I repeat. Zopakujem. Realita is here on earth. Je tu na zemi. Agreement as to what is. Súhlas ohľadom toho, ako veci sú. This does not prevent barriers or time from being formidably real. A toto nevylučuje, že bariéry alebo čas sú veľmi alebo skutočne reálne. It does not mean either that space, energy, or time are illusions. Ale taktiež to neznamená a nevylučuje, že priestory, čas sú len ilúzia, predstava. It is as one knows it is. Je to iba to, čo človek považuje za skutočnosť, v zmysle, že je to tak, ako to je. LRH. You can find this definition on the Creation of Human Ability book. Toto je definícia z knihy Tvorenie ľudských schopností. Wow. Interesting, eh? Zaujímavé, nie? So reality is an agreement. Čiže realita je súhlas. But reality equals truth? No. Či sa realita rovná pravda? Nie. Reality equals agreement.
realita rovná sa súhlas. What does that mean? Čo tým myslím? The more you agree to something, Čím viac s niečím súhlasíš, more real becomes to you. o to reálnejšie to začne byť aj pre teba. And that's when you start winning. Hej? A to je, kedy začneš byť úspešný v danej veci. When you start getting those things that you want to become real to you. Keď začneš veci, ktoré ty chceš, aby sa ti stali, keď ti začnú byť reálne. And I'm going to say something very bluntly. Hej? A poviem to úplne na rovinu. If you're not achieving something you want, Ak nedosahuješ veci, ktoré ty chceš, I am afraid to tell you tak mrzí ma to, ale musím ti povedať, that is not real to you yet. že tá vec, ktorú sa snažíš dosiahnuť, ti zatiaľ nie je reálna. Well, maybe you say, Antonino, I'm so sorry, but I don't understand. Hej? A teraz možno si povieš, dobre, Antonino, je mi ľúto, ale vôbec ti nerozumiem. I want to have success. Lebo ja chcem byť úspešný, But the truth is, the fact is ale pravda, alebo fakty sú, that, the amount of money I have in my account is the amount of money I have in my account. že množstvo peňazí, ktoré mám alebo nemám na svojom účte, je proste suma peňazí, ktorú mám na svojom účte. Okay? Now, maybe you don't agree now with it. Hej? A možno, že s tým teraz aj nesúhlasíš, koľko tam máš. But before you had an account with that amount of money, believe me, you had agreed with it before. Hej? Ale či chceš, či nechceš, predtým, než na tom účte teraz si vidíš tú čiastku, tak predtým si s tou čiastkou musel súhlasiť. The fact that you're sitting on a chair, that's a fact. That's a reality. Dobre, sedíš teraz pravdepodobne na stoličke. To je teda fakt, to je realita. All right. Now, this is the agreed upon universe. Ale toto je odsúhlasený vesmír. Now, what is the problem here? A aký tu máme problém? One, when the Titan goes into the agreed upon universe, into life, Dobre, keď Tétan vôjde do života, do tohto odsúhlaseného vesmíru, he does not go into, honestly, but he pretends to. dobre, v skutočnosti on nejde dovnútra, on nevie vojsť dnu, ale predstiera, že je v ňom. And he's there, Čiže je tu and he start agreeing with things. a začne súhlasiť s vecami, ako sú. If he agreed with things he likes and he wants, everything will be all right. Ak súhlasí len s vecami, ktoré sa jemu páčia a ktoré on chce, všetko bude fajn. But the problem is, Ale problém je, when he start agreeing with things he shouldn't agree. keď začne súhlasiť s vecami, s ktorými súhlasiť nemal. I'll give you an example. Dám vám príklad. He stops postulating. Prestane postulovať, prestane sám Now postulovať. he only look what is in the big oven. A teraz sa len pozrie, čo sa to v tom kotli varí And he start looking at facts. a začne si z toho vyberať všelijaké fakty And based on these facts, a na základe týchto faktov he makes a postulate. začne robiť postulaty. I give you a strong example right now. No, dám vám možno tvrdý príklad. I met somebody Stretol som sa nedávno s niekým, who had a very big illness. kto bol naozaj vážne chorý. He got a cancer. O rakovine sa bavíme. But anyway, he was very concerned, very worried. Čiže obával sa, bol veľmi akože utrápený z toho. And when he studied LRH technology, Keď študoval LRH Tech, he went to the ship before he got sick, obviously, way before. hej, dokonca samozrejme bol aj na lodi predtým, ako bol chorý a tak ďalej. And he told me, Antonino, I had a cognition. I realized something.
A teraz mi hovorí, že Antonino, v skutočnosti niečo som si uvedomil. It's long time that I have not postulated my ideal scene on the first dynamic. I stopped creating it. Ja som si uvedomil, že už je to dávno, čo som prestal postulovať, prestal som tvoriť svoju ideálnu scénu na prvej dynamike. Ako má moja prvá dynamika, moje telo a veci. I had a lot of projects and I stopped creating them because I felt it wouldn't be possible. Mal som kopu nápadov, kopu projektov, ktoré som prestal tvoriť, lebo som začal na to pozerať, že to nebude možné. Now the only project I have right now, the only thing that seems real to me is... A teraz jediný projekt, ktorý mi vlastne zostal, jediná vec, ktorú reálne potrebujem riešiť je... the fact that I am ill. Je ten fakt, že sa potrebujem vyliečiť. That was a tough cycle between us. He was telling a lot of tough things, right? Bol to dosť taký akože tvrdý a otvorený, tvrdá a otvorená komunikácia, veľa toho povedal. And then when he got the test results on every 6 months or every 3 months. A keď dostal svoje výsledky zase z toho testu alebo testov, každé 3 mesiace, či ako to má. And he started going through the medical test and, going through these results. A pozerá zase na tie lekárske výsledky, na svoj stav a aké sú výsledky. And going after each indicator and trying to handle it with this medicine and with that medicine and with this thing. And all his attention was on the creation of that or the counter creation of that thing. Hej. A vlastne celá jeho pozornosť bola na tom, že sleduje tie svoje testy a snaží sa vyriešiť tento indikátor a takýto stav a príznaky nejakým liekom a podobne. V podstate sa snaží tvoriť, alebo skôr odtvoriť danú situáciu. He didn't get any better. A nijako sa nezlepšoval. I met another person. Stretol som iného človeka v danom čase. Actually, I didn't meet the person. He's a very close person to me. Hej, nie, že som stretol. To je človek, s ktorým som veľmi úzko v spojení. Who has the same situation. Ktorý má rovnaký stav, rovnakú situáciu. He realized the same thing. Uvedomil si tú istú vec. You know what he did? Ale viete, čo tento urobil? He said, okay, I understand the reality. Hovorí si, dobre, tejto realite rozumiem. I have a lot of reasons to live life. Ale mám kopu dôvodov, prečo chcem žiť, prečo ďalej žiť tento život. Strong reasons. Vážne dôvody. So this is the time to create my ideal scene. Čiže teraz je čas vytvoriť si nové vlastné ideálne scény. And he started to, first of all, see himself like if he was healed completely. A v prvom rade si predstavil a začal si predstavovať, ako vyzerá on, keď je úplne zdravý, úplne vyliečený. And then he went to the doctor. Potom išiel doktorovi. Test results. Na testy. Showed that he was going to die soon. Testy ukázali, že už mu zostáva len málo času, že čoskoro proste umrie. He looked at the test results and said, okay. Pozerá na tie výsledky testov a hovorí si, dobre. I don't agree. S týmto ja nesúhlasím. And kept on postulating his ideal scene. A ďalej si vytváral svoje ideálne scény, svoje plány. And found solutions. Hľadal riešenia na rôzne He veci. started having ideas, coming up with ideas. A začal proste prichádzať na rôzne nápady, začali ho napadať veci. Certain things, taking certain vitamins, investigating people who really overcome this barrier. Aj vrátane toho, že napadlo ho, že mohol by skúsiť takýto vitamín alebo toto a začal naozaj sledovať ľudí, ktorí zvládli tieto problémy. Obviously, in tight communication with the doctors, oncologists, and so forth. Samozrejme, naďalej zostal v dobrej komunikácii aj s tými svojimi lekármi, onkológmi a tak ďalej. But you see, he didn't give attention or grant the beingness to that thing.
ale nedal pozornosť a nedoprial bytie tej veci, tej chorobe. He gave attention to his postulate and worth and validation to what his postulate was. Dal pozornosť svojim postulátom a svojim hodnotám, ktoré on má. And start working for it. A začal pracovať v tomto smere. He was working hard for it, Tvrdo pracovať. but working also on his imagination toward it. Hej, ale začal taktiež pracovať na svojich predstavách a predstavivosti. You know what happened? Viete, čo sa stalo? He just called me 2 days ago. Pred 2 dňami mi zavolal, The tumor he had, že ten nádor, ktorý mal, it was over 5 centimeters. bol viac ako 5 cm. Hej? Akože veľká taká gula, hej? Taká tenisová loptička. You know what happened? Viete, čo sa stalo? It reduced Zmenšil sa to less than 1 centimeter, na menej ako 1 cm v priemere. 0.7. 0,7 cm. Hej? 7 mm. And he is like, now he has the okay to go in session and get auditing, and he's just doing that. Hej? A s týmto stavom už to nie je proste smrteľný stav, čiže má OK ísť do sedenia a proste a ďalej robiť veci a ide svojou cestou. So there is your own universe. Čiže existuje tvoj vlastný vesmír, There is the agreed upon universe, existuje nejaký odsúhlasený vesmír and there is others people universe. a potom sú vesmíry iných ľudí. Life is freedoms, purposes, and barriers. Hej? Poznáte to, život sa skladá z cieľov, účelov, alebo teda účelov, cieľov, slobôd a bariér. How to win To, ako byť úspešný, depends where your attention on. bude záležať od toho, kde máš svoju pozornosť. Some people have the attention only on the purpose. Niektorí majú pozornosť len na účele. That's not enough. To nestačí. Because you increase purpose, barriers will increase as well. Lebo keď zvýšiš svoj účel alebo cieľ, tak takisto bariéry sa zväčšia. Some people put the attention on the purpose and on overcoming barriers. Niektorí dajú pozornosť čiastočne na účel, cieľ, a potom všetku pozornosť nasmerujú na prekonávanie prekážok. But Scientology, what is Scientology all about? Dobre, ale Scientológia. O čom je Scientológia? Well, the bridge says the bridge to total freedom. Dobre, most, keď sa pozrieš na názov mostu hore, sa to volá, že most k úplnej slobode. It doesn't say the bridge to total barriers Nehovorí to, že most k úplným bariéram or to total purposes. alebo k najväčšiemu účelu. So where do we concentrate on? Čiže na čo sa máš zamerať? Where? Freedoms. Jednoduché, slobody, tvoja sloboda, schopnosti. Let's take a look on the definition of freedom from LRH. Dobre, a aby som to správne uviedol, sloboda. Pozrime sa na definíciu slobody od LRH. You can find it in your tech dictionary. Okay? A viete to nájsť v technickom slovníku. All right. I You didn't got- hear you. Okay. I had an interruption, eh? Okay, do you hear me? Yes, we do. Okay, good. So, Miro, do you hear me? Yes, all is okay. Okay, good. So Dobre, mali sme tam trochu vyrušenia, takže na chvíľku sa stlmila, ale už je to OK. Takže technický slovník, sloboda, freedom. So, Ellery says, LRH hovorí, he says, freedom is the ability to create and position, to locate,
Čiže sloboda je schopnosť tvoriť a umiestniť alebo lokalizovať niekam. And it says, okay, the ability to create and position energy or matter in a time and in a space. Čiže schopnosť vytvoriť a umiestniť energiu a hmotu do času a priestoru. I repeat. So, freedom is your abilities to create. Sloboda sú tvoje schopnosti vytvoriť. I have a question for you. Otázku mám teraz. Who of you have the ability to create? Kto z vás má schopnosť tvoriť? Ruky hore, ne? Aj keď vás nevidím. At least to create troubles. Keď nič iné, tak vytvoriť aspoň problémy. Good. And to put or locate energy. A dať alebo umiestniť energiu. Or matter. Alebo hmotu. In a time and in a space. Do určitého času a priestoru. LRH. LRH. Wow, this is amazing. Úžasné. So, my question is, what are your freedoms? Čiže otázka na vás je, aké sú teda vaše slobody? Well, your freedoms are your abilities, your skills, tvoje schopnosti, zručnosti, your ARC, tvoje ARK, your secrets. Your secret weapons, your, these skills that only you have. Tie tvoje tajomstvá, myslím teraz nie v zmysle, čo sa snažíš zatajiť, ale tajomstvá, že tie tajomstvá úspechu, to, čo iba ty vieš. Hej? Are you aware of your secret skills? Ty si vedomý tých svojich tajných zbraní, že čo sú tvoje tie tajomstvá úspechu? You know what is the difference between a winner and a loser? Viete, aký je rozdiel medzi tým človekom, ktorý je úspešný a kto je neúspešný? A loser is aware of the barriers and obstacles. Ten, kto prehráva, ten neúspešný, si je vedomý bariér a problémov alebo ťažkostí. And the purpose he wants to achieve. Okay. Ktoré mu stoja v jeho cieli, ktorý chce dosiahnuť. Instead, the winner, ale úspešný človek, ty, have the attention on his freedoms, má pozornosť na svojich slobodách, na svojich schopnostiach, his abilities, na tom, čo vie urobiť, čo je schopný. all what he has to his favor in order to achieve the ideal scene. Čiže jeho pozornosť je na tom, čo všetko on má k dispozícii a čo všetko je v jeho vlastníctve, aby mohol dosiahnuť to, čo chce. The loser gives a lot of attention to barriers and handling problems. Ten, kto prehráva, neúspešný, dáva veľa pozornosti, venuje bariéram a zvládaniu problémov. The winner handles problems and don't give them attention. Víťaz, alebo ten úspešný, problém jednoducho rieši, ale vôbec im nevenuje pozornosť. He only focuses on his future success. Venuje pozornosť len svojmu budúcemu úspechu. And handle what he has in present time. A samozrejme počas toho zvláda to, čo treba v prítomnosti. So my friends, I brought for you a very special reference from LRH about this. Čiže teraz sa dostávame vlastne k cieľu dnešného seminára, alebo teda k téme, a to je veľmi špeciálna referencia. Okay, and this is called Creative Processing Validation of the Mass Universe. Toto je z prednášky zo série Zdroj života alebo Zdroj životnej energie. Prednáška sa volá Kreatívny procesing, validácia alebo oceňovanie mestu. Thank you, Miro. Yeah, welcome. So, I give you with Ron. Čiže poďme na citát od Rona. Well, there is a thing known as validation. Čiže
je tu vec, ktorú nazývame validácia, oceňovanie, uznávanie. That things that takes on an existence which is validated, and that thing tends to go out of existence which is invalidated. Čiže tá vec pokračuje v existencii, ktorá je validovaná, oceňovaná, a vec sa zdá byť, že prestáva existovať, keď je invalidovaná, znehodnotená. When we say validation, we're saying pay attention to it, creating it, putting it in your universe, you know. Čiže keď poviem validovaná, tak to znamená taká, ktorej venuješ pozornosť. Má to pre teba určitú hodnotu. Hej? Budeme to volať validovaná a taká proste, ktorej venuješ pozornosť. Naopak je invalidovaná a znehodnotená. Hej? I give you an example. If somebody, like some crazy guy, a little bit cuckoo, comes to you and start yelling at you, saying, you are stupid, you are stupid. Hej? Dám príklad. Hej? Nejaký chlapík, blázon, to je jedno, trochu nejak vyvedený z miery, príde k tebe a začne ti nadávať, že si blbec a blbý si. Does it affect you? Dobre, ovplyvní ťa to? Ak je to neznámy proste naštvaný? No. Pravdepodobne nie. You look at him and say, poor man, he doesn't know where he is. Pozrieš na ňo a hovoríš si, OK, tento je úplne mimo, vôbec netuší, kde je. Maybe if the guy is telling you, hey, stupid, you may think he's talking to somebody else, you know? Hej, možno, že na teba začne kričať, že hej, ty blbec. A ty sa začneš obzerať, že s kým sa to rozpráva. Možno ani to nevyzerá, že to je na teba. What does that mean? You are not validating. You're not giving attention to it. It doesn't mean anything to you. To znamená, že tieto veci ty nevaliduješ ich, v zmysle nedávaš im žiadnu hodnotu. Pre teba tie slova nemajú žiadnu cenu. And of course, if you have him in front of you, blocking your way, samozrejme, ak stojí ti pred tebou a zastavuje, nemôžeš prejsť cez neho, you will handle him. Tak ho vyriešiš, odsunieš, zvládneš nejako. Zrejme na teba, blá. You say, okay, good. I see you. A ty mu povieš, dobre, hej, vidím, si naštvaný. Look at that wall. Pozri sa na túto stenu. Thank you. Walk over to that wall. Ďakujem, prejdi k tej stene. Or you say, sorry, I have to go. And then you overcome him. Hej, ale mu povieš, ako prepáč, kámo, ja musím ísť ďalej a obídeš ho. Hej? Something like that. Niečo také, proste nevenuješ mu, nedávaš tomu hodnotu. Stay there and say, why is he calling me stupid? Ako budeš pred týmto cudzím človekom stáť a hovoriť si, no prečo ma nazýva blbcom? Let me take a look in myself. What is wrong with me? Ako skúsim sa nad sebou zamysleť, či som naozaj v poriadku. You wouldn't do that. Nie, to nebudeš robiť. And Ron says, Ron tu ďalej hovorí. take an artist and you invalidate his artwork long enough. Zoberte si takého umelca a invalidujte alebo znehodnocujte jeho umelecké dielo dostatočne dlho. Why? He'll stop working in the field of the arts. Nuž a zistíte, že po chvíli prestane pracovať na tomto umeleckom poli. Validation, validation. It's simply that thing to which you give positive attention. Hej. Čiže to je rozdiel medzi invalidáciou a validáciou. Jednoducho, ktorej veci dáte pozitívnu pozornosť. Becomes and exists. Tak tá vec, ktorej venujete pozitívnu pozornosť, bude existovať. If you give positive attention, it becomes real. Čiže keď tomu začneš dávať pozitívnu, v zmysle ako, že začneš tomu venovať pozornosť, začne to byť reálne. Positive attention. Hej. Dám vám príklad pozitívnej pozornosti. If I want to, I don't know, invest, do a job, a specific job. Dobre, keď chcem urobiť nejakú prácu, chcem ako investovať čas alebo nejakú energiu nejakej práci. And I have a client to which I'm selling, you know, a certain product, a certain contract. Hej, mám klienta, ktorému ponúkam alebo chcem predať určitú vec. And I see this guy that he's
you know, he's about to sign up and then he back off and say, no, I need to talk to my wife. I need to think about it. Už je pripravený podpísať, ale teraz si povie, nie, ale vieš čo, musím sa porozprávať so ženou, musím si to premysleť. What do you think or what do you say when a client tells you that? Čo ti napadne, alebo čo máš povedať, keď ti klient povie niečo takéto? He's ready to sign. Je pripravený podpísať. And then he said, no, hold on. No. I gotta think about it. Hej, a teraz ti povie, ne, počkaj, ale ešte si to musím premysleť. What do you do? Čo urobíš? Tell me the truth. Povedz pravdu, kľudne napíšte do chatu, decka. Do you worry about it? Začne ťa to trápiť? Začneš sa tým... Maybe. Možno? Trošku? People go like this. Oh my God. A niektorí si povedia, môj Bože. And he started thinking, look, this is going wrong. Začne rozmýšľať, no toto je zle, toto ide zlým smerom. I think I will fail this sale. Hej? Začne rozmýšľať, že tento obchod asi nevyjde. What am I doing now? Čo robím práve? Am I giving positive attention? Dávam tomu pozitívnu pozornosť? Nie. Nie. I'm giving a lot of attention. Dávam tomu veľa pozorností. But it's negative. Ale negatívnej. I am. Začnem sa báť. Offense. Akože práve som si načúral do gatí. You see, he's like, oh my God, he's backing off. I already spent the money of that sale. Hej, a už akože začnem sa báť a hovorím si, Ježiš, on mi teraz z toho utečie a ja už som minul tie prachy, lebo som s nimi rátal. He's giving you this negative flow. Čiže on ti dá nejaký negatívny tok, and you're giving attention. Ktorému ty dávaš pozornosť. But if it was positive attention, keby to bola pozitívna pozornosť, it doesn't matter for you. Tak by ti to nevadilo, akože to by prešlo ďalej. It is the same negative attention in the same frequency that he is giving to you. Ale ak tomu dávaš rovnakú negatívnu pozornosť na tej frekvencii ako on, what happened then? Čo sa stane? A problem. Vytvorí sa problém, náboj, hej? Technicky. And stay there and become bigger. Hej, technicky sa to začne nabalovať, začne to proti sebe bojovať a rásť a začne do toho vnikať čas. I will let you know. Hej, dám si vedieť, zavoláme si neskôr, hej, a ty to dovolíš. 1 month after, I call him and he doesn't pick up the phone, of course. O mesiac mu volám, že teda sme dohodnutí, že si zavoláme a on ti ani nezdvihne, samozrejme. What do I do? Čo mám robiť? My friend, priateľ môj, positive attention. Chce to pozitívnu pozornosť. You look at him? Pozitívna pozornosť bola, pozrieš sa na ňo. Well, no. I cannot do this. I need to think about it. I need to talk to my wife. Please, I don't want to do this. A on už je pripravený podpísať a hovorí, ne, ale ja ešte musím si to premysleť. Manželky sa musím spýtať. Think about it and I will let you know later. Čiže ja si to premyslím a zavolám ti neskôr. Next year. Za rok. What do you do? Dobre, čo by si mal urobiť? You look at him with a lot of attention. Pozrieš sa na ňo s veľkou pozornosťou, samozrejme. And then you start thinking. A začneš na to pozerať. This is a good sign. A uvažovať. Toto je dobrý znak. He wants to think about it. A on si to chce premysleť. That means he really likes the idea. To znamená, že sa mu to páči. You turn around and you go like, yes. A inak sa otočíš sa a hovoríš, áno. It's almost there. A si povieš si, už to skoro mám. And maybe your boss calls you, or your co-partner, or somebody, or your wife. A volá ti v tom čase, ja neviem, možno tvoj šéf, alebo partner obchodný, alebo žena, to je jedno. Hej, a povieš, zavoláš mu, zdvihneš ten telefón a povieš, vítaš, šéf, vítaš. Yes, hello? Ahoj, miláčik, alebo ahoj, dobrý deň. He asks you, how is it going? Hej, a dajme tomu, že je to šéf, takže nie je miláčik. Takže šéf sa ťa pýta, ako to ide s tým obchodom? He's almost there. I'm getting there. He's thinking about it. Hej, a ty povieš,
už to skoro máme, už nad tým premýšľa. I'm sure I close him. I'm sure. Som si istý, že to zvládneme. So let me get this done and then we go and have a dinner together, all right? Hej? Čiže nechaj ma to dokončiť a potom ťa pozývam na večeru. Bye-bye. No, I love you. And know your boss. Dobre. Dobre. V prípade, že to je žena, tak povieš, milujem ťa, nechaj ma to dokončiť, ideme na večeru. This man, Šéfovi nie, teda. this man look at you. Tento sa na teba pozerá. You see how positive you are. Vidíš, že ako pozitívny si ohľadne toho ty si. He doesn't understand. Nechápe to, lebo práve ti povedal, že si to musí premysleť. The power of his solid flow, you know, A tá sila toho jeho toku silného, fear. toho strachu, This is an example of the fear, right? hej, to je len príklad strachu, tá pesť, Start losing power. sa začne vytrácať. Hej, akože, ten Because som you povedal. are giving positive attention. Lebo vidí, že ty tomu dávaš pozornosť, ale pozitívnu. You are looking at the fact that he is interested. Lebo ty si to vyhodnotil, akože on sa zaujíma. So even if he buys or not, at least you are in very good shape, in very good condition. A teraz v tomto stave, či už on kúpi alebo nie, ty si aspoň v dobrom stave. Si v dobrej kondícii. Next client, maybe that's the one who pays you. Možno to nebude tento klient, ale budúci kúpi. Or maybe that one calls you back and say, you know, actually I like the proposal you gave me. Let's just meet again. Hej. Alebo síce odídeš bez uzatvorenej zmluvy, ale tento ti možno zavolá za chvíľu a povie, viete čo, vlastne sa mi to páči, rozmyslel som si to, poďme do toho. You're like, yeah. A ty si povieš, vedel som to. You see? So that's what Ron says. It's simply that thing to which you give positive attention becomes and exists. Čiže toto je to, čo ten Ron, čo tu hovorí. Jednoducho tá vec, ktorej dáš pozitívnu pozornosť, začne existovať. And he says, it's a have. A v tom stave to je mať, v úvodzovkách mať. Then Čiže potom následne to bude to mať, akože si to... the result. To je ten výsledok. If I say, wow, he's really looking at it. I got it. I have it. I achieved somebody interested on my product. That's already a havingness point. You see? Lebo keď už sa na to začneš pozerať spôsobom, že on si to musí premyslieť, tak si povieš, OK, mám to, lebo už som dosiahol to, že pozerá na ten môj produkt. Už mám to havingness. Som, kde som. Let's do a little drill here, okay? Dobre, urobme si tu krátke alebo maličké cvičenie. We will not take too long on this, but I want you to do a little drill because I want you to learn this piece of tech from LRH. Hej. Dobre, nejdeme tomu venovať veľa času, ale chcem, aby ste si to trošku vyskúšali. Malé cvičenie, aby ste sa naučili túto tech od LRH. Write down on a paper Napíš si pre seba na svoj papier. a problem you have. Napíš nejaký problém, ktorý máš. A situation that you don't like. Niečo, čo sa ti nepáči. Go ahead, write a problem, one problem, or two if you want. Sám pre seba, sama pre seba. Napíš si, just for themselves, yes? Just on the paper, not in chat or something. No, for them, not on the chat. Dobre, nepíšte to do chatu, prosím vás, napíšte si sami pre seba nejaký problém, situáciu, ktorá sa vám nepáči, niečo, čo vám nepáči v živote. You 1 minute. Done. Dávam na to minútku. 1, 2 problémy si napíšte. Štart. Okay, do you do it? Dobre, máte? Našli ste niečo? Ak ste si ho nenapísali, to je fajn.
Ale máte určite nejaký problém na riešenie, hej? Viera says something. What did she say? Just a second, I don't see the chat. Sorry. Vierka says this was on questions you had before, like what do you do when he gives you a negative or gives you this answer like I have to think about it. So she said like I would ask him more, like I would ask him more data, more again. Good. Very good. Hej, Vierka, to by bolo správne, samozrejme, čo si napísala. Že áno, pýtaš sa ďalej. Then now remember to give positive attention, eh? Hej. Ale samozrejme sa pýtaš Because if you tým ask him pozitívnym. and you have the attention on what he's saying and you grant so much importance to his fears for buying, you will get more of that. Hej. Čiže to len ako doplnok k tomu pýtam sa ďalej. Áno, len sa pýtaš pozitívne, lebo keď začneš dávať pozornosť viac tomu, tej jeho obave, alebo dôvodom, prečo nechce kúpiť, tak dostaneš viac toho, na čo sa pýtaš. Okay, now, okay, do you do the drill? So, Dobre, máme, hej, problém teda, ktorý na vyriešenie. so here is the drill. You wrote the problem. Čiže napísal si nejaký ten problém, niečo, čo sa ti v živote nepáči. I want you to now to give positive attention to that problem. A teraz chcem, aby si tomuto problému dal pozitívnu pozornosť. What does that mean? Čo ty myslím? Look at it from the viewpoint of, this is interesting. Look at it interested, like, wow, you're interested on that problem. Čiže pozri sa na to z pohľadu, že toto je zaujímavá vec. Pozri sa na to tak, že ťa to zaujíma. And think that if that problem is happening to you, there must be a very good reason and a very good opportunity behind it. A pozri sa na to v zmysle, že dobre, ak toto je, čomu ja teraz čelím, tak to musí mať dobrý dôvod v zmysle, že za týmto sa určite skrýva nejaká dobrá príležitosť. I know it sounds strange what I'm saying. Ja viem, že to vyzerá čudne, čo hovorím. It's not strange. It's just that you are not used to it. Ale v skutočnosti vám to nie je čudné. Len sme na to zabudli, alebo nie sme na to zvyknutí sa pozerať na veci týmto štýlom. I just want you to take a look interested about the problem and think, wow, there must be something special. There must be a reason why this happened to me. Try to think about it, Wow, what is that is going to happen that is going to be so huge that I will get out of this problem when I solve it or when it's over. Čiže len naozaj sa na to skúste pozrieť teraz, že toto je vec, na ktorú sme sa zabudli pozerať týmto štýlom, ale pozri sa na to teraz spôsobom, že dobre, wow, toto je problém. A keď toto keď ja dokážem vyriešiť, tak aká príležitosť sa za tým skrýva? Akože, čo je tá vec, čo mi toto prinesie, keď toto dokážem riešiť? Vieročka, len poprosím ťa, vypni si mikrofón, lebo občas mi tam robíš zvuk. Good. Ďakujem. Write it down. Start writing down some of these good things that you come to your mind. Maybe you say, well, that situation, I had to change house. Maybe you think, well, actually, I wanted to change to a better place. So this is a good opportunity. And you write it down. Or maybe Čiže napríklad začni sa pozerať na veci, ktoré si tam napísal, možno, že problém je, že musím sa presťahovať. Dobre, možno skúsa na to pozrieť, OK, ale vlastne som chcel nejaké lepšie miesto. Možno, že toto je príležitosť, ako sa presťahovať, alebo ako získať lepšie miesto. Okay? Take a little bit of time to write 1, 2, or maybe even 3 good things that come to your mind about that problem, OK? Hej, čiže teraz pozri sa na to z tohto hľadiska, že čo ti to vlastne prinesie, aké výhody a napíš si 1, 2, možno 3 veci, že čo je dobré na tom probléme, na ktorý sa pozeráš. Now, I will answer your question, Thomas. Hej, to mi
odpovieme na otázku. Give me 1 minute. I want everyone to do the drill and then I will speak. Hej. Čiže dám vám minútku, napíšte si, necháme čas ľuďom minútku, aby napísali si, premysleli si svoje odpovede, potom ti odpoviem tiež. When you're done, just raise your hand or put a little exclamation mark on the chat. Dobre, keď ste hotoví, dajte, tam máte možnosti akože zdvihnúť ruku, raise hand, alebo do chatu nám dajte výkričník, alebo že mám, alebo niečo, dajte nám nejaký signál, že ste pripravení pokračovať. Niečo ako výkričník tu do tohto chatu, alebo akokoľvek. Good. Misia Karpaty, výborne. Koľko vás je v misii Karpaty mimochodom, keď už sme tam pri tej obrazovke? Jeden či viacerý? To len tak, aby sme vedeli, koľko nás je. I want to say, Pierka, výborne, áno. Miro, I want to send a big hug to all the staff members from Karpaty Mission. Martina a Danka. There are 2 people in front of Karpaty, Martina and Danka. Send them a big hug for me. Antonino hovorí, že veľké objatie posiela. Okay, cool. Misie. Excellent. Dobre, výborne. Čiže not everyone is answering on the chat, but I'm sure many of you are very busy writing this down. Hej, dobre. Nie všetci mi odpovedáte. Aj mi. Ja big hug to you back from Karpaty. Dobre, možno nie všetci ste našli ten chat, alebo tak, takže dobre, veríme, že to máte napísané. Výborne, Peťo. OK, Alenka, ďakujeme. Andrej. Excellent, Andrej. Heriban, Alina. Very good. Maroš, Tomáš. Tommy. Okay, great. All right. Výborne, výborne. Okay, also Miroslav Douran. Aj Miro, Dvoran, výborne. You see more than I do. No, you see it faster. How come? All right, good. Ready. So dobre. Čiže je vás tu už dostatočne, čiže považujem to, že vybavený, tak poďme teda ďalej. How did it go? Dobre, ako to išlo? Ako sa nám v tom darilo? Now, you may say, well, it's strange, right? Môžeš si povedať, bolo to divné. Zvláštne. There is already the existence of something bad. And that's a fact. Dobre, fajn, lebo samozrejme, máme existenciu niečoho zlého alebo nie v poriadku, ale OK, to je situácia. What we're trying to do is not to fight against it, because it will become bigger. Hej, ale to, čo sa snažíš urobiť, je nezačať s tou situáciou bojovať, lebo vtedy to začne byť väčšie. And it says, invalidation, validation. Lebo LRA hovorí, že je to rozdiel medzi znehodnocovaním, invalidáciou a oceňovaním, validáciou. It is simply that thing to which you give positive attention becomes and exists. Je to jednoducho o tom, že tá vec, ktorej dáš pozitívnu pozornosť, začne existovať. You're trying to find something positive and validate that thing, so that thing becomes bigger than what you don't want. Čiže jednoducho v tej situácii potrebuješ nájsť niečo pozitívne a to validovať, tomu dávať pozornosť, aby tá vec bola väčšia. And it says, and that thing which has no attention given to, and so on,
ceases to exist. Hej? A ďalej LRH hovorí v tom citáte. A tá vec, ktorá nedostane žiadnu pozornosť, ani nič podobné, prestáva existovať. Wow. This is a very head-cutting type of data. Toto je naozaj podľa mňa veľmi údaj typu, akože toto ti odtrhne hlavu. I would love to be more complicated about it, but I can't. Hej? Ako, rád by som to nejako skomplikoval, ale toto sa nedá. It's just simple as that. Je to takto jednoduché. We're trying to find something good that we can validate, so we give positive attention to it, and then we give also positive attention to the problem. Like we flow some admiration and we say, well, there must be something good out of it, right? Čiže pozrieš sa na to a jednoducho nájdeš pozitívnu vec na tom celom probléme a tomu dávaš pozitívnu pozornosť. A vôbec na celkovo sa na ten problém pozrieš, poobdivuješ to a hovoríš si, dobre, z tohto musí vypadnúť niečo dobré, nie? And in that way, we take our attention off the problem, so we don't give attention to it, we don't pay attention to it, so it will cease to exist. Čiže týmto spôsobom ty v podstate presmeruješ tú pozornosť daného problému v úvodzovkách, hej, jednoducho nevenuješ tomu žiadnu pozornosť a tá vec prestane existovať. Jednoducho sa to zmizne. Hej. The same with the illness. Takisto to funguje aj s chorobou. Hej, tam bola otázka od niekoho. This is an answer for what Tommy asked. Tommy, prepáč, jasné. Tommy sa pýtal, ako je to s chorobou. Toto je to isté. Proste presmeruješ tú pozornosť na niečo pozitívne. No, because ignore means that you know is there. Dobre, ale to neznamená, že to ignoruješ, že to prehliadaš. Hej? Lebo keď ignoruješ veci, tak ty vieš, že je tam niečo zlé. It's more than that, Tommy. Čiže to nie je ignorovať. You're trying to create or see something good on it so you can flow positive attention to it. Potrebuješ na tom tvoriť alebo nájsť niečo pozitívne, čo možno musíš zmeniť. Hej? Možno, že máš nejakú chorobu a uvedomíš si, že dobre, tak musím už konečne zmeniť moju životosprávu alebo niečo. Hej? A nájdeš niečo pozitívne. Hej? Napríklad. You have an illness, right? Dobre, dajme tomu, máš nejakú chorobu. Then you say, well, I don't want it. Hej? A teraz samozrejme, že si hovoríš, dobre, toto nechcem, ja nechcem byť takto chorý. Well, now you have the test results and the facts in your hand. Hej, čiže máš tu tieto testy a fakty, hej, lekárske. So you say now, you know what? A teraz si povieš, This is good that I know now. Dobre, že to viem už teraz. Imagine if I go on in life without knowing that I had this trouble. Dobre, lebo keby som sa to nedozvedel teraz a ďalej by som pokračoval v tom živote, aký som viedol. Now this is very good because now I know how important is that part of the body, and I know if this is happening is because my body needs to change. I need to change my body. Hej. A teraz, dobre, že to viem teraz, tento výsledok testu, lebo teraz viem, že musím zmeniť túto časť tela, lebo tento orgán je dôležitý, takže potrebujem s tým niečo urobiť, nejakú zmenu. I need to change the type of food I'm taking. Like stop to eat McDonald's. Yeah. No, that no. Sorry to interrupt. Dobre, ale som mu do toho vošiel. Akože, že musím zmeniť napríklad spôsob môjho stravovania. Hej, ja som do toho vošiel, akože prestať chodiť do McDonald's alebo tak, ale ne, to nehovorím. Hej. To bol len žart. You see, and then you start looking at, oh wow, what vitamins I'm missing. Oh wow, and then you see, wow, there is a reason why my body is changing. It's changing for the better. So I have two choices, or die
or change it and evolution happen on my body? Well, this is an opportunity to evolution. Čiže vieš sa na to pozrieť zase z hľadiska, dobre, nájsť tam to pozitívne. Fajn, potrebujem niečo zmeniť. Vidím, že toto sa nedeje správne, čiže buď teraz nezmením a umriem, alebo vyviniem, nejaká evolúcia prebehne v tom mojom tele, nejak sa vylepším. And if I overcome this illness, my body is going to be stronger. And this I want. A keď toto zvládnem, tak to moje telo bude silnejšie a to je to, čo chcem. Amazing, eh? To je len vec pohľadu. Úžasné, nie? It needs to be something real to you. Ale zase, Give attention to. zase musí to byť vec, ktorá je reálna tebe alebo tomu, kto rieši danú situáciu. Hej? Niečo, kde vieš dať tú pozitívnu pozornosť. Interesting, eh? Zaujímavé? Okay. Dobre. I know I want to be more complicated, but it's so simple. We just have to get into the habit of doing it. Dobre, je mi jasné, že máme sklon to komplikovať, ale potrebujeme si len na to zvyknúť. Je to jednoduché. All right. Okay, good, my friend. How is it going? Priatelia, ako sa nám darí? Are you still there? Ste ešte stále tam? Good. All right. Dobre, dobre. Excellent. Thank you, Miloš. Miloš, ďakujeme. Great. Cool. So we carry on and we're about to finish. Dobre, tak poďme ďalej, lebo už sa aj časovo potrebujeme dostať k záveru. It says, Čiže LRH ďalej hovorí. how do you do? I repeat. He says, and how do you invalidate something? Dobre, ďalej tu hovorí, čiže ako niečo znehodnotíš, zinvaliduješ? You conceive a nothingness about it. Uvažuješ, že je to nič. Hej? Začneš tým uvažovať, že to je ničota. That means no time, no energy, no space, nothing. Hej? To znamená, že uvažuješ nad tým spôsobom, že to nemá žiadny čas, žiadnu energiu, žiadny priestor, proste je to nič. You don't give to that thing space, energy into your space. You don't. Hej? Invalidácia, znehodnotenie jednoducho, že tejto veci vo svojom priestore nedá žiadnu energiu, čas, nič. And Ron says, don't fight it. Just conceive a nothingness about it. A Ron tu vyslovene hovorí, nebojuj s tým, ako nesnaž sa to potlačiť. Jednoducho si predstav, že je to nič. Now, it's not ignoring it. A to neznamená, že to ignoruješ, prehliadaš. You don't have to ignore something that does not exist in your universe. Lebo na čo by si ignoroval, prehliadal niečo, čo v tvojom vesmíre ani neexistuje. Something is there in the reality, but it's not in your universe. Don't let it be true for you. Hej? Čiže možno, že v tom odsúhlasenom vesmíre tam niečo je. V realite tam niečo je. Ale to neznamená, že to musí byť v tvojom vesmíre. Proste pre teba to nie je reálne. Okay? Dobre? So it's that says, now, that's a good feeling when you can do that. Rád tu ďalej hovorí, dobre, ak toto dokážeš urobiť, je to veľmi dobrý pocit. Well, boy, you are sure calm when you can do that. LRH. Ak toto dokážeš urobiť, tak budeš veľmi pokojný. Rád. Okay. Well, my friends, that was Stop Fighting and Start Winning. Dobre, čiže priatelia, toto bolo ohľadne prestaň bojovať a začni byť úspešný. So now
what do we validate? Čiže, čomu chceme dať tú hodnotu? Čo chceme validovať? We validate those things which want to exist. Chceme validovať tie veci, ktoré chceme, aby existovali. Simple. So, do you want to be stronger? Dobre, je to naozaj je to jednoduché. Chceš byť silnejší? Say it. I am stronger. Tak si povedz, som silnejší. And put attention to it. A daj pozornosť tomu, že si silnejší. Daj pozornosť svojim schopnostiam. I am courageous. Hej, som odvážny. I am beautiful. Som nádherný alebo nádherná. Hard worker. Hej, viem zamakať. I am successful. Som úspešný. And give attention to that success. A daj pozornosť tomuto úspechu alebo tej Look veci. at how much success you can have. Hej, a proste venuj pozornosť tomu, koľko úspechu, ako úspešný vieš byť. Dreaming about it. Začni nad tým uvažovať a snívať. And start working on that now with that viewpoint. A s týmto hľadiskom začni pracovať v tom smere, alebo na tom. Sooner or later, you win. A skôr, alebo neskôr, ty uspeješ. Ty budeš úspešný, úspešná v tom, čo chceš. Sooner than later. A bude to skôr, ako neskôr. Okay, my friend. So I thank you for your attention. Čiže ďakujem pekne za vašu pozornosť. Before I end, I would like to tell you two things. Než skončíme, chcel by som ešte dve veci. One is that at the end, when I finish, Miro will put a link on this chat, and I would like you to click on it and fill up a little survey. It's very important for me. Okay. Jedna vec, jediná odmena za toto dnešné večerné vystúpenie, alebo tieto máme, je vaša spätná väzba. Čiže Miro, teda ja, vám tu dá link na vyplnenie prieskumu, takže vás poprosíme, I just put it on. Yeah, but než odíde, not yet. Potom, ešte to nevyplňujte, to urobíme, než sa odpojíme. Okay, before you fill that survey, I want to tell you something. Okay. Veľmi jednoduché, 3 otázočky, nič zložité, ale než sa pustíte do prieskumu, ešte vám niečo chcem povedať. Yeah. I lost you. I lost you for a second. On the connection is so bad. Now, can you hear me now? Yeah, now, right now. Yeah, so I lost you for a few seconds. No problem. So, 24th of March, we have something very special happening on the Freewinds. Dobre, čiže než sa pustíte do prieskumov. Dôležitý oznam. 24. marca, března 2021 máme špeciálnu vec, čo sa deje na Freewinds. We're bringing a group to the Freewinds from Slovakia and Czech Republic. A tá špeciálna vec je, že na Freewinds ide veľká skupina zo Slovenska a Čiech. To give you all the details on this, I prefer that you speak separately with Miro and I like to have the opportunity to talk to you and answer your questions. Dobre. Čo sa týka podrobností, ako to celé prebehne a podobne, dohodníme si, poprosím, vlastný telefonát tohto typu s Mirom, s prekladom, ak potrebujete, a s Antoninom, aby sme si dohodli špeciálny call alebo špeciálne telefonát. Basically, we have already 6 people from Slovakia and Czech Republic coming to the Freewinds on that date. Dobre, čo sa týka toho konkrétneho dátumu, 24. marec, už máme 6 ľudí z Čiech a Slovenska, ktorí idú. Okay, and this program that is going to be delivered on the ship is so special, my friends. It's very special. Ten program, ktorý budeme dodávať v tom čase na Freewinds, je úplne špeciálny. Tí, čo ste
boli na našich živých vystúpeniach ešte začiatkom roka, tak viete, o čo ide? It's called the Havingness and Expansion Program. Hej, volá sa to program Havingness, vlastnenie a expanzia. On this program, you will learn this ability of validating those things that you want to exist. Na tomto programe sa naučíš aj presne túto technológiu, ako validovať, ako dávať pozornosť veciam, ktoré chceš, aby existovali. You will gain the highest havingness level there is, which is creation. A naučíš sa, ako mať najvyššiu úroveň havingness, schopnosti vlastniť, aká môže byť, a to je tvorenie. Yeah, and you will do an analysis of your entire life through the personal orgboard of your life. Takisto súčasťou je, že si urobíš analýzu, rozbor celého svojho života pomocou tvojho vlastného orgboardu, orgtabule na tvoj vlastný život. This analysis of life takes 3 days on board the Freewinds. It's amazing. Len samotná táto analýza, rozbor života podľa orgtabule, podľa oddelení a tak ďalej, môžem vám sám povedať, že už som to prekladal, máme pripravené materiály, je to úžasné. 3 dní to trvá. The whole program takes 9 days on the ship. 9 bar 10 days. Celý ten program, čo sa týka pobytu na lodi, si bude vyžadovať 9-10 dní, tak ako sme to propagovali na jar. And there is a special package. Máme špeciálny balík, špeciálnu cenu na to. For the people who didn't pay anything towards the Freewinds, didn't have any service paid on the ship. Dobre, ak sa rozhodne ísť niekto, kto nemá nič predplatené na lodi, že teda celé to musí zaplatiť? When they pay this package, which includes 9 days of accommodation, convention, course, meals, everything, flight ticket, back and forth, the whole thing. Čiže človek, ktorý si naozaj musí zaplatiť celý pobyt na lodi, všetky jedlá, 5-krát denne, letenku, ubytovanie, akože všetko celý balík. Everything for 2,562 euros. The whole thing. Celá tá vec, 9 nocí a všetko dokopy. Komplet, všetko. 2,562. Hej, 2562 eur je dnešná cena, to sa môže meniť podľa kurzov a tak ďalej, čiže 2562, celý balík na 10 dní, všetko zahrnuté. And for the people who already paid for convention, courses and accommodation, they just paid the flight ticket, which right now costs 930 euros. Okay. A ak už tam tí, čo na jar napríklad sme si zaplatili celý ten pobyt a balík a všetko a treba si len dokúpiť letenku. Letenka teraz, alebo ten rozdiel, ktorý medzi tým máme, je 930 eur, je letenka. That's a flight from Vienna to Aruba. Letenka, teraz cena letenky z Viedne na Arubu je 930. Ak by ste leteli od niekaľ inaké, ale môže sa to líšiť o pár desiatok eur. It's almost a straight one scale in Amsterdam. Hej. Je to s prestupom Viedeň, Amsterdam, Aruba, alebo to môže byť, ja neviem, Praha, Amsterdam, Aruba a podobne. Hej. Čiže môže sa to líšiť o pár eur, ale zhruba 2500 eur je kompletná suma. Okay, so my friends, this is a very good opportunity, very special. Čiže stále znova je to veľmi dobrá príležitosť, výnimočná I wanted to give you this opportunity. A ja vám chcem túto príležitosť dať. Don't wait, just come to the Freewinds. Nečakajte už na nič, proste poďte na Freewinds. This is the right moment. Toto je správny čas. Now that everything looks so strange, good, this is the right moment. Teraz, keď všetko vyzerá takto divne a ja neviem a neisto, presne práve preto. Toto je správny čas. And I'm gonna help you to achieve that.
a ja vám rád pomôžem dosiahnuť tento úspech. Okay, so now thank you so much for your attention. Please fill up your questionnaire because I want to know what do you learn, what do you like the most of this seminar, okay? Čiže na teraz vám naozaj ďakujem pekne za vašu pozornosť. Poprosím vás ešte raz, vyplňte nám tie prieskumy, nájdete to v tom čete dolu, chat sa to volá, hej? Čiže tam nájdete, teraz som tam dal znovu link na prieskum. All right, thank you so much, my friends. Ďakujem aj ja vám za váš čas. Ďakujem veľmi pekne, priatelia. Okay, and on Christmas, we will have a very nice webinar. Yeah, that's true. 22nd, right? December. On the 22nd of December. Good. A ešte chcem len pripomenúť, ďakujem pekne za váš dnešný čas. Napíšte nám odpovede. 22. decembra mám pre vás pripravené niečo špeciálne, vianočné vydanie Freewinds webináru.